No. Takže melóniky, tuto nám nejaká časť omrzla, ale už sa z toho zotavujú, niečo asi z nich vyskne, ale však učíme sa. No a zaberieme si taký nejaký peknučky, napríklad tento, kde pôjde za chvíľku zrez, to bude tu. A bude to vyzerať asi nejako takto, kde už je vyživovaný len na tekvici. Ešte tam chvíľku musí zostať, ale budú dobré, teším sa.